Bližšie trošku, ako to držíš, ako ne. Dobre. No, tak to je úlovok z VN Domaša. Lovec, meno. Mlich Milan. Ako? Mlich Mlich. Milan. Milan. Organizácia Kisucké Nové Mesto. Kisucké Nové Mesto. Loviaci rybári z Kisuc ulovili konkrétne lovec. Mlich Milan. Kapra Goja. Taký pološupinač. Nádherná ryba, ktorá bude vrátená podľa rozhodnutia lovca do VN Domaša, do vody naspäť. Nech sa to rozmnožuje, tá atraktívna ryba, aby aj ďalší mali možnosť tak sa potešiť. No, loviaci rybár vracia rybu do vody. Môžem? Áno. Tak, áno. Pomaly. A nie, že ju tam šlacie. Hej, pomaly. Áno. Moment. Áno. Zlatá rybka pošla do vody. Jo, zlatá rybka. Áno. Ale lovec si môže prijať 3 priadia. Aké? Aké? A pošli starú manku. No aj deda môže. Aj deda. Dedo. Áno. Dobre. A tu turecké novodobé stanovište tých rybárov. Turecké šiatre. Áno, šiatre. V nádeji nádherné majú zarybňovať sa lode. Momentálne ich nemajú tu, ale ich majú v revízii